Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii, ktorej budeme hovoriť o hospodárskom, ekonomickom a sociálnom programe strany Vlasť. Udeľujem teda slovo volenému lídrovi strany pánovi Harabinovi, doktorovi Harabinovi. Vážené dámy, vážení páni, pred samotnou témou tlačovky by som si dovolil uviesť niektoré veci na pravú mieru v súvislosti s lžami, ktoré sa šíria cez mainstream, ale aj lži, ktoré produkuje či už pán Kotleba, alebo strana LSN s konštatácií a podsúvaní záveru, že strana Vlasť spolupracuje so Smerom a so SNS. Je to evidentná nepravda a my sme jasne konštatovali, že my hľadáme ideový prienik, pokiaľ ide o ochranu našej rodiny Vlasti proti gender ideológii, proti príprave legislatívy vo vzťahu k možnosti zneužívať naše deti. V žiadnom prípade strana Vlasť nespolupracuje so SNS a Smerom tak, ako strana pána Kotlebu. Pán Kotleba viackrát evidentne, rukolapne, bez najmenších pochybností spolupracoval pri hlasovaní v parlamente zo stranou Smer, či už išlo o voľbu sudcov Ústavného súdu, kedy teda bol dohodnutý na legislatívnej úprave tak, aby prezident republiky dostal na vymenovanie dvojičku adeptov na sudcov Ústavného súdu, pána Kaliňáka a pána Fica. Čiže tu treba, aby LSNS objasnila tieto veci. Takisto LSNS spolupracovala a hlasovala spoločne aj na tom zákone, pokiaľ ide o preskumné moratórium. Preto pán Danko teraz povedal, že po vrátení prezidentom republiky už nebudeme spolupracovať s LSNS. Ale čo je mimoriadne závažné, spolupracovali aj pri hlasovaní o zastropovaní dôchodkov. Tak ja sa pýtam, prečo LSNS podporilo zastropovanie dôchodkov nie na 62, ale 64 rokov. My všetci hovoríme, pokiaľ ide o sociálnu situáciu v našej spoločnosti, aj pokiaľ ide o nezamestnanosť, pokiaľ ide o dôchodcov, že máme vysokú nezamestnanosť, mladí ľudia nedostávajú pozície, pracovne odchádzajú do zahraničia a my zastropujeme dôchodky miesto 62 na 64. Tak vydržíme týchto ľudí v pracovnom procese, neumožníme im dôchodok z hľadiska sociálneho a teda z peňazí, ktoré títo ľudia celý život platili, ale toto LSNS urobí. Ja hovorím celý čas, že aby sme zabránili bloku, vznikajúcemu bloku, oni to nazývajú blok zmeny, ja to nazývam blok zmeny na uchylackú agendu, aby sme tomuto zabránili, tak ja som ochotný s nimi rokovať. Smer treba povedať, hej, že nastavili parametre sociálneho štátu dobrým spôsobom, len plynutím času dopustili skutočne cez svojich reprezentantov štatutárov doslova rozkradanie a super korupciu. Tak strana Vlasť v takýchto otázkach ani zo SNS, my vieme, predražené stíhačky a ohrozená obranyschopnosť. My vieme, že SNS má
školstvo 4 roky a prechádza tam do učebných textov gender ideológia, tak na týchto otázkach my s nimi nikdy, nikdy sa nezhodneme a strana Vlast preto ide do volieb, aby aj Smeru a aj SNS zabránila kradnutiu. No a pokiaľ ide o tie prienikové otázky, ideologické, ja sa čudujem, hej, panu Kotlebovi, to hovorím úplne rovno, keď už spolupracoval so Smerom aj so SNS, prečo si nevyhradil ako podmienku spolupráce, aby SNS a Smer okamžite vypovedali vo vláde Istanbulský dohovor. Pretože my máme rozhodnutie parlamentu, ktoré hovorí jasne, že nedal parlament súhlas na ratifikáciu, teda bolo povinnosťou okamžite zo strany ministra spravodlivosti vypovedať Istanbulský dohovor, aby sme raz navždy odstránili právne účinky gender ideológie rodič 1, rodič 2, rodič 3. Keď to pán Gál nedal, respektíve sám to nevypovedal, pacha trestnú činnosť, tu by mal konať generálny prokurátor, lebo ide zjavne o zneužitie právomoci verejného činiteľa a nerešpektovanie rozhodnutia parlamentu. Ale keď to Gál neurobil, čiže ho nestíha, nič nebráni úradu vlády, ktorý má pod kuratelou Smer, dať na program rokovania vypovedanie Istanbulského dohovoru. A naša pozícia vo vzťahu k Smeru a SNS bude podmienená tým, pokiaľ ide o rokovanie vyjde o otázkach, že Smer a SNS má dosť času na to, aby okamžite vypovedali Istanbulský dohovor. To som považoval za potrebné nad rámec dnešnej témy tlačovky konštatovať, aby tie lži, ktoré šíria média a žiaľ aj za prispenia pána Kotlebu a SNS boli vysvetlené úplne jednoznačne. Strana Vlast prichádza s ďalším balíkom konkrétnych riešení, nazývame to sociálna spravodlivosť, teda balíkom riešení, ktoré zabezpečia, aby normálny, bežný, pracujúci človek na Slovensku sa neocitol na pokraji spoločnosti, hoci poctivo pracuje. Aby sa neocitol v nedôstojných podmienkach. Preto teda témou dnešnej tlačovej konferencie je téma sociálnej spravodlivosti. Pri našich stretnutiach s občanmi, s voličmi zisťujeme, aká je situácia, že tu bežný pracujúci človek sa snaží, pracuje, snaží sa zabezpečiť svoju rodinu a často nedokáže vyžiť. Hej, a pokryť bežné náklady a už vôbec nevie ušetriť. Hej. Ja už som naznačil v úvode v inej súvislosti, že strana Smer sa snažila nastaviť ako určitý rámec atribútov sociálneho štátu, ale neurobila to vôbec systémovo a navyše celé to jej obdobie je zatienené a zaťažené klientelizmom, korupciou a kradnutím. Nie sú peniaze na sociálnu oblasť, lebo funkcionári a štatutári štátnych orgánov, ministerstiev spravodlivosti či vnútra ktoréhokoľvek rezortu uzatvárajú fiktívne, neexistujúce zmluvy na dodávky prác a tým pádom kradnú. Čiže peniaze na túto sféru nie sú. Preto strana Vlas, na rozdiel od predchádzajúcich vlád, na rozdiel od Smeru, na rozdiel aj od iných politických strán, ktorí nemajú v programoch také radikálne riešenie ako my, strana Vlast, predkladáme tento program v sociálnej oblasti, lebo Slovensko nesmie byť vlasťou, kde jedinou
Unikátnosťou je to, že tu je lacná a disciplinovaná pracovná sila. Pretože Slováci sú skutočne pracovití, poctiví a slušní. Je predsa nenormálne, aby naše mladé rodiny sa hypotékou zaťažili na desiatky rokov, lebo nemôžu si z platu, ktorý dostávajú, a zabezpečiť jednoducho strechu nad hlavou. Nie je možné, aby naše mladé ženy boli nútené chodiť opatrovať do Rakúska dôchodcov a tým pádom sa nestarajú o našich seniorov, ale ani o svoje rodiny. To teda nie je normálne. Je predsa ako nenormálne, aby tu sa zvyšovali zisky, hej, nadnárodných spoločností a vyvážali sa do zahraničia. A tieto spoločnosti sa nepodielajú na rozvoji našej vlasti a našich ľudí. Hej. Je nenormálne, hej, aby sa platy zamestnancov až po vynútených štrajkov zvyšovali o minimálne percentá a platy manažerov týchto korporácií a ziskových spoločností sa navyšujú o tisícky percent. Preto v súvislosti s týmto programom sociálnej spravodlivosti predstavujem v rámci prezentácie našho volebného programu známeho spisovateľa, publicistu, politológa, analytika, ale aj experta na ekonomickú oblasť a sociálnu oblasť magistra Romana Michelka, ktorý je aj dezignovaným podpredsedom strany Vlasť pre ekonomiku a sociálne veci, a preto týmto mu odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dámy a páni, strana Vlasť je silne hodnotovo konzervatívna, ale má silné sociálne cítenie, pretože naši ľudia si to zaslúžia. Máme tri základné piliere programu a množstvo čiastkových a jednoznačných, reálnych a vecných a uskutočniteľných riešení. Samozrejme, všetky budete mať podrobné v tlačovej správe, ale najprv chcem povedať jednu vec. Treba sa pýtať, kde sme sa dnes dostali a prečo sme tam. Ako je možné, že od roku 1989 máme trikrát také HDP na hlavu, ale niektoré statky, ktoré boli úplne samozrejme, napríklad dostupnosť bývania, alebo verejné vysoké školstvo, dostupnosť zdravotnej starostlivosti, boli vtedy, keď sme boli oveľa chudobnejší, samozrejme, a dnes vôbec samozrejme nie. Ten sociálno-ekonomický program by sme dali do takých troch zásadných tés, alebo troch zásadných okruhov, a potom pôjdem po jednotlivých. Najprv ich poviem. Ten prvý, za rovnakú prácu, rovnaká odmena. Inak povedané, doba, kedy sme takzvané dobiehali západ tým, že sme mali našou jedinou komparatívnou výhodou, bola nízko, teda vysoko kvalifikovaná, vysoko disciplinovaná a veľmi nízko platená pracovná sila sa vyčerpá. Tento model dobiehania už 3 alebo 4 roky stagnuje na úrovni 73-74%, toto je slepá ulička. Slovensko má dneska 80% produktivity práce Nemecka, ale sotva 30% miest. Potom poviem presne, aké máme nástroje, ako urobiť týmto absurditám koniec. Druhá veľmi zásadná vec, ktorú chceme spomenúť a ktorá je kľúčom nášho programu, je zabezpečiť dostupnosť bývania. Vy si môžete odoprieť nejaký zbytný statok, napríklad zahraničnú dovolenku, ale nemôžete si odoprieť bývanie. Dneska sú naši ľudia v pozícii hypotekárnych otrokov. Platy, priemerné platy umožňujú, alebo takto byt v Bratislave, trojizbový byt v Bratislave je 11,4 roka priemerných platov, celých priemerných platov jedného človeka. Čo to znamená? Znamená to, že 30 rokov sú ľudia zaviazaní hypotekárnym otroctvom, kedy si nemôžu dovoliť stratiť prácu, lebo by prišli o zamestnanie, teda o strechu nad hlavou,
kedy musia zobrať aj nízko kvalifikovanú prácu alebo prácu, ktorá im zabezpečí základné prežitie. Toto nesmie byť. Verejná bytová výstavba, regulované nájomné, toto sú veci, ktoré sú štandardné v západnom svete, u nás absentujú. A tretia vec, tretí pilier je, zavedieme oligarchické alebo sektorové dane. Vysvetlím, o čo ide. Sú niektoré sektory, ktoré sú vysoko ziskové, ktoré sú neregulované alebo nedostatočne regulované, ktoré vyťahujú obrovské zisky. To, čo tu povedal Štefan Harabín, že vlastne vyberajú sa zisky, my sme tzv. Odtoková ekonomika. To znamená to, že v minulý týždeň bola tá informácia, 3,4 miliardy eur sa ročne vytiahne na dividendách zo Slovenska. Z tovarova služieb, z toho, čo tu vyprodukujú ľudia, si toto akcionári nadnárodných spoločností vyberú, neostávajú tu, neinvestujú tu a okrem toho neskutočným spôsobom zdierajú našich ľudí. Extrémne zisky alebo neúmerné zisky sú v troch sektoroch. V bankovom sektore, ako bolo nedávno spomenuté, vyše 12% ziskovosť je niečo absurdné. V svojich domicieloch, v Nemecku, v Taliansku, tam, kde sú vlastníci týchto našich bank, teda ich akcionári, je polovičná ziskovosť, okolo 6%. Veľmi ma pobavilo, keď banková asociácia povedala, že bude dokonca ten predĺžený odvod dávať na ústavný súd. Rozhodnutie o výške daní je absolútne nespochybniteľná kompetencia vlády, tak to už fakt nechápem. Ďalším obrovským priestorom sú tzv. Telekomunikační operátori, ktorí sú v nejakom skoro karteli. Ich zisky sú neúmerné a napríklad cena flatových tarifov, to znamená neobmedzených dát, je neporovnateľne vyššia než v mnohých krajinách. My sme nejaký desiatý. Bežne v Rakúsku alebo v okolitých krajinách, kde sú oveľa vyššie mzdy, je za 15% máte neobmedzený paušál. U nás je to okolo 40 eur. Cena 1 GB dát je okolo 10 centov v Švajčiarsku, Rakúsku a Fínsku, ktoré sú úplne inde, čo sa týka príjmov. To je tá druhá. Tretia oblasť, technologické firmy, sociálne siete Facebook, Google, ale aj niektoré aplikácie typu Uber a podobne, buď sú v oblasti šedej ekonomiky, alebo sú v oblasti... Oni si jednoducho rozhodli, že nebudú platiť dane. Majú tak agresívne optimalizované daňové schémy, že v podstate neplatia alebo malé zlomky. Preto ideme cestou, ktorú išli niektoré západné krajiny, Francúzsko, Taliansko majú 3% daň z obratu, Rakúsko 5, Česko 7. Aj toto je jediná šanca, ak nevieme ich zdaniť z tzv. Zisku, ktorý si optimalizujú, tak ich zdania z objemu. Máme strašne veľa vecí, možno, že to bude na odborné debaty, samozrejme dostanete. Máme aj napríklad, čo sa týka bytovej výstavby, x nástrojov, čo sa týka platov, tam povieme len tri veci. Štát má tri možnosti, ako ovplyvňovať mzdovú úroveň. Prvá je nepriama, prvá je priama, to je výška najnižšej mzdy, ktorá dneska má byť na 60% priemernej mzdy. Myslím si, že aby to malo trvatnú účinnosť, malo by to byť ústavný zákon. Druhá vec je výška miest v verejnom sektore. Ak by verejný sektor bol priemerný plat 2000 eur, tak nemôžu si podnikatelia dávať 600 eur. A tretia možnosť je zabezpečiť, aby v všetkých fabrikách nad 200 zamestnancov boli odborári v dozorných radách, aby mali presné informácie o hospodárení podniku, aby vedeli, aká je reálna cenová úroveň a mzdová úroveň pre zamestnancov a vyjednávali to. A toto chceme zabezpečiť. Máme samozrejme projekty verejnej bytovej výstavby, boj proti špekulantom, proti investičným bytom, ktoré v podstate sú krajne nemorálne a mnoho ďalších záležitostí. Pošleme vám samozrejme tézy a samozrejme, môžeme potom na odbornej debate hovoriť o ďalších podrobnostiach. Tých téz je strašne veľa, nechceme tu robiť odbornú debatu, čo sa týka ekonomiky, ale toľko základný vhľad a základný prvý impact, čo sa týka ekonomického a sociálneho programu. Takže zatiaľ môj vstup, ak by boli otázky na lídra, volebného lídra, tak samozrejme je tu priestor a samozrejme, ak by boli otázky aj na mňa, tak som k dispozícii. Ja ešte doplním pána magistra, pokiaľ ide o čas viažúcu sa na našich drobných podnikateľov a živnostníkov. Raz a navždy sa skoncuje s tým, aby tu zahraničné firmy
a nastavila to Dzurindová vláda, žiaľ, Ficová neurobila v tom nič, dostávali daňové prázdniny, dostávali tu výhody, pokiaľ ide o dotácie na pracovné miesta. A slovenskí podnikatelia nič. Ja sa čudujem, vám poviem na rovinu, že sa čudujem tým profesným ekonomickým subjektom, ktoré zastrešujú či stavebníctvo, obchod a proste iné sektory, že v tomto smere neiniciovali súdne konania, vrátane aj ústavného súdu, že to je zjavná diskriminácia. Toto nedovolíme. A nedovolíme ani to, a urobíme všetko preto, hej, aby ten drobný podnikateľ, živnostník platil menej daní a odvodov, tak ako je to napríklad v Nemecku alebo v Česku, že ten rozdiel medzi hrubou a čistou mzdou je nižší. U nás je, viete prečo je taký vysoký? No lebo sa kradne. Preto potom musia byť aj pre drobných a podnikateľov, živnostníkov vyššie dania a odvody. Lebo sa kradne, to je toto, čo som povedal, hej? Že štátne organizácie, štatutári rôznych ministerstiev, ústredných orgánov štátnej správy uzatvárajú bezbreho zmluvy na neexistujúce práce, na neexistujúce dodávky materiálov. Hej. Veď ja spomeniem len ministerstvo vnútra, ktoré uzavrelo v 2017 zmluvu o dodaní právnych služieb za 1,5 milióna eur. To je 45 miliónov korún. Na vnútre. Na právne služby, ktoré dodávali tam prítomní fixne zamestnaní právnici a oni vyslovene ukradli. Generálny prokurátor s tým neurobi nič. Ja chcem tým len povedať, že my tu navrhujeme celý rad ekonomických opatrení a poviete, že aj smerujúci do sociálneho vlastia, že odkiaľ sa zoberú peniaze. No, jednoducho zoberú sa z toho, že sa nebude kradnúť. Ja ešte doplním, veľmi silnou témou je to, že máme napríklad dotácie na vytvorenie pracovného miesta, napríklad Jaguar Land Rover, tuším bolo 30 000 eur, je absolútne nepriateľné, bolo extrémne diskriminujúce, že veľké nadnárodné korporácie mali obrovské dotácie na vytvorenie miest a jednoduchí živnostníci, malí podnikatelia nie, to je nonsens, toto sa musí absolútne zrovnať na rovnakú úroveň, každý, kto je schopný garantovať pracovné miesto, ja neviem, 5 rokov, tak by mal dostať rovnakú výšku dotácie. Nie je možné, aby sa preferovali veľké nadnárodné koncerny. A ešte jednu vec, samozrejme, mali podnikatelia by mali mať nižšie dane ako veľké korporácie. Zrejme aj podľa výšku obratu a zisku, tam by sa mali posunúť s daňovými sadzbami. Ale čo je ešte podstatnejšie, chceme otvoriť aj otázku minimálne jedného strategického podniku, ktorý zase hrozí, že napriek tomu, že štát získa majoritu, bude pod manažerskou kontrolou súkromných investorov, minoritných. Aby bolo jasné, dneska existuje memorandum o porozumení medzi slovenskými elektrárňami a EPH, ktoré má následujúce parametre. Potom, ako sa dokončí 3. a 4. blok Mochoviec, NL vycúva akcionársky z elektrárny, štát získa 17%, teda kúpi, bude mať 51%, ale, a to je to absurdné a podstatné, EPH, energetický a promyslový holding pána Křetinského, bude mať 49% a podľa tohto memoranda a porozumení by mal mať manažerskú kontrolu. Ak takéto zločiny, ekonomické zločiny robil Dzurinda, je to v poriadku, od neho sme nikdy nič iné nečakali, ale úplne absurdné, ak takéto niečo robí aj Fico. Čiže budeme robiť obrovský tlak, aby sa toto memorandum o porozumení nenaplnilo, aby štát mal nielen akcionársku kontrolu, ale aj manažerskú kontrolu. Toto je jediná reálna šanca, ako dostať pod kontrolu verejnú veľký strategický podnik. Ja len na doplnenie, lebo to len vysvetľujúca alebo dovysvetľujúca argumentácia. Už v úvode naznačená strana Vlasť nikdy nebude spolupracovať so Smerom a SNS na kradnutí. To si buďte istí. To si povedal dezignovaný pán podpredseda úplne jasne.
za stranu Smer to podpísal, myslím, Vazil. Vazil Hudák, vtedy bol minister. To je dačo strašné, hej. Hovoriť nám tu o sociálnej politike a tak ďalej a s takýmito dôsledkami podpisovať memoranda. Asi nepamäť. Dobre, je tu priestor na otázky buď na vôľného lídra, alebo na mňa, prosím, nech sa páči. Nech sa páči. Poľadzajme správy. Spomínali ste, že sme odtoková ekonomika. Dá sa vôbec niečo v rámci normálnej európskej legislatívy urobiť preto, aby tie dividendy v takom veľkom množstve neutekali z krajiny? No minimálne treba nastaviť tak parametre, aby to, čo sa tu na vyrobí, aby sa tu aj zdanilo. Minimálne to máme veľmi agresívne daňové schémy, ktoré cez dividendy a rôzne daňové raje a podobné domicily vyťahovali vlastne aj zisky a dividendy. Samozrejme, ideálne by bolo, keby vlastnická štruktúra slovenských podnikov bola v slovenských rukách, potom by tie 3,4 miliardy, ktoré odídu zo Slovenska, sa investovali tu, tí ľudia by investovali do, ja neviem, nehnuteľnosti, do spotreby a do podobných vecí. Minimálne, čo musíme urobiť, aby aspoň bolo to, čo sa tu vyrobí, bolo aj zdanené. Máme kvanta firiem, Penta napríklad bola v cyperský domicil, potom má teraz domicil na ostrove Jersey v Lamanskom kanále, ale má množstvo vecí, kde sa vlastne dividendy zdaňujú v domovských krajinách. Na to je možná legislatíva, aby to, čo sa vytvorilo tu, aj tie dividendy sa zdaňovali tu. Nebráni nám tomu európska legislatíva vôbec. To je len otázka skutočne suverenity štátu, to je len otázka dôstojných reprezentantov slovenskej vlasti, ktorí budú hájiť záujmy Slovenskej republiky a slovenských občanov. Nič viac a nič menej. A nenechajú sa skorumpovať ani zahraničnými firmami. Ešte, ak môžem jednu, chcem sa spýtať na tie 2%, ktoré sme sa zaviazali, že, alebo slúbili, že mienime venovať na obranu. Vy ste sa už dávnejšie vyjadrili, že toto neakceptujete, ale ako by ste riešili obranu? Pozrite, tu treba otvorene povedať, že strana Vlas nemôže tolerovať také uzatváranie zmluv, aké urobil dokonca minister za stranu SNS. Uzavrieť zmluvu o F-16, ktorá je predražená neviem koľkonásobne, štvornásobne, alebo koľko to už, ale možno, že sa mýlim. Navyše ide o druh zbraní, ktoré sú generačné asi 3 stupne za zbraňový starý model. No, to je jedna vec, hej. Druhá vec, tým pádom my ako členská krajina, ešte členská krajina NATO, my máme možnosť uzatvárať zmluvy o dodávkach zbraní aj s nečlenskou krajinou NATO. Veď to urobilo Turecko, ktoré má najsilnejšiu armádu v Európe. Hej. Čiže nám nič v tom nebráni. Tu len treba sa správať suverénne ako reprezentanti štátu a nenechať sa skorumpovať, ani nenechať sa tlačiť ostatnými členmi napríklad NATO do takýchto spolkov. Jednoducho nie. Toto nám neukladá charta NATO. Tak ako charta NATO nám neukladá, aby sme vysielali našich vojakov na ruské hranice. Toto sú iniciatívy, ktoré sú v rozpore so záujmami Slovenskej republiky, slovenských občanov, v rozpore so záujmami našej vlasti. Naša vlast potrebuje dobré vzťahy, hej, s Američanmi, s Nemcami, s Francúzmi, ale aj s Rusmi. Naše dobré vzťahy slovensko-ruské nesmú zaťažovať naše dobré vzťahy slovensko-americké. Tu sa treba správať normálne. A za ďalšie. Veď už dnes je absolútne jasne, a to som povedal aj prezidentskej kampani, že NATO je na ceste zániku, na ceste rozpadu. Veď to som v prezidentskej kampani hovoril argumentačne tým, ktorí chceli výstup z NATO a robiť zo seba pupok sveta konfrontačne iniciatívy na referendum o neutralite, že ako neutralitu vám
musí niekto garantovať, čo prídete pred Rašakovičov palác, kričami, my sme neutrálni, veď musíte mať garancie veľmoci, tak to sa nerobí obrana ani zahraničná politika. A NATO sa jednoducho, veď sám prezident Macron už hovoril, že treba urobiť európske bezpečnostné síly. Čiže to je len otázka času a tu sa buduje v Európe a v rámci Strednej Európy na to by sme my mali participovať nový bezpečnostný systém. Nový bezpečnostný systém s novými aktérmi, s novými garanciami. A dôležité z hľadiska zahraničnej obrannej politiky je to, aby Slovenská republika na tom participovala, aby sa utvoril priestor na minimálne úzkú spoluprácu v rámci Vyšehradskej štvorky, aby tu mohlo byť pásmo mieru, bezpečnosti a neboli na území v Strednej Európe konfrontačné jadrové alebo iné zbranie jednej skupiny štátov proti druhej skupiny štátov. Toto je zahraničná obranná politika strany vlast. Ja by som krátku faktickú. Prvýkrát dal sľub, že budeme mať 2% HDP Kiska. Andrej Kiska vtedy bol prezident bez akéhokoľvek spolumocenia vlády. On nemôže hovoriť za vládu. Vláda je exekutívna, ona rozhoduje, aké sú priority, nie prezident. Nevidím vôbec zmysel v tom hnať sa za týmto cieľom. Myslím si, že na Slovensku oveľa dôležitejšie veci. Určite, keby sme mali o 3 F-16 menej a mali miesto pre 3 nemocnice, bolo by to pre Slovensko oveľa podstatnejšie a prínosnejšie ako tieto veci. Ja podľa mňa vôbec prijať tento záväzok je na náš a ja si myslím, že to rozhodne by nemalo byť prioritou. Ďakujem. Tereková televízia Markýza, dobrý deň. Ja by som sa rada spýtala ešte raz na to, čo som sa pýtala minule, pán Harabín. Vaša argumentácia ohľadom toho, že ako politik ste zároveň súdca sa opiera, ako to vy hovoríte, o dohovor a o konkrétnej judikáty. Ja som si pred pár dňami cez všetky vaše dostupné e-mailové adresy pýtala, aby ste mi teda poskytli ten konkrétny citát a tie konkrétne materiály, ktorým sa teda vy nejakým spôsobom kryjete. Nie sú tam žiadne odpovede, tak sa vás opýtam teda takto. Ešte úvod otázky by povedzili vás. Vy argumentujete dohovorom o ľudských právach, vy argumentujete nejakými bližšie nešpecifikovanými judikátmi, že prečo tá vaša pozícia aktuálne politická a zároveň sudcovská pozícia sú kompatibilné, tak rada by som si to prečítala, takže môžete byť aj konkrétny. Pozrite, moja pozícia sudcu a človeka, ktorý sa uchádza o funkciu v exekutíve alebo v parlamente, je kompatibilná s Európskym dohovorom o ľudských právach a takisto so Slovenskou ústavou. Tu sú dva konkrétne články o prístupe k funkciám. Čiže keď vám to nestačí, tak ja vám môžem len zodpovedať, že strana vlast striktne bude dodržiavať právny poriadok, spravodlivosť a zákonnosť. A ja som toho absolútnou garanciou. Lebo doteraz som nikdy neporušil zákon, to každý vie. A keď niekto sa ma snažil posúvať do pozície, kde som porušil zákon, vediem 14-0. Nemyslíte si, že porušujete zákon o sudcoch a prísedniach? Pani redaktorka, strana vlast a osoba Štefana Harabina nikdy neporušovala, neporušuje ani nebude porušovať zákon. A keď chcete posúvať o mne lži, čo televízia Markýza robí, robte to ďalej. Budete jedným z ašpirantov na rozšírenie sumy v ochrane osobnosti, alebo aby sa zvyšilo skore na 15, na 16, na 17. Môžete šíriť lži, veď to je vašim záverom a šírte tie lži. Šírte tie lži. Pán Harabin, ja som vás v dobrom vyzval, aby ste poskytli. Ja vám v dobrom hovorím, že strana vlast má záujem na dodržiavanie právneho poriadku. A aj právny poriadok, pokiaľ strana vlast bude participovať na moci, nebude zneužívaný, nebudú sa pripravovať zákony, že skorumpovaní poslanci, hej, keď to povedal Kočner, Trnka, teda moji dvaja uhladní nepriatelia, ako kúpili poslancov za milión eur z Haščakovej kasy, za milión eur z Kočnerovej kasy,
A jak títo poslanci prijímajú neústavné zákony? No, ja sa riadím ako sudca ústavou a zákonmi. Ešte raz vám zopakujem, aby ste tomu porozumeli. Pani redaktorka, pani redaktorka, každý sudca všeobecného súdnictva, lebo všeobecné súdnictvo, na rozdiel od ústavného súdnictva, prioritne musí chrániť ústavu, teda ústavnosť, potom zákonnosť. Čiže každý sudca prioritne musí uplatniť ústavu a až vtedy zákon, keď zákon je v súlade s ústavou. Ja som to aj do svojich rozhodnutí premietal v našom senáte, pokiaľ ide o policajnú inšpekciu. Kedy ste aj vy šírili o mne lži, obviazali ste ma. My sme rozhodli, že inšpekcia pod politikom Kaliňákom a Lipšicom v 2015 roku je nezákonná aj neústavná. Sme uplatnili priamo ústavu. Čiže ústavný súd chráni iba ústavnosť, ale sudca všeobecného súdnictva, či na prvom, na druhom, na treťom stupni, musí uplatňovať najprv ústavu, ktorá hovorí o prístupe k funkciám. A tento zákon je zjavne neústavný, veď ho poslanci prijímali aj s tým, že hovorili, že je neústavný. Keby bol ústavný, tak by tam museli byť prokurátori, policajti a iní reprezentanti štátu, hej, kde by išlo o políziu. Paragraf 39 platí na Slovensku od roku 2000. Vy ste medzi tým boli ministrom, prečo ste neiniciovali nejakú zmenu, ak si myslíte, že... Pani redaktorka, ešte raz vám s kľudom hovorím, že v tomto smere platí ústava a Európsky dohovor o ľudských právach. Každá ústava každej členskej krajiny EÚ je nadriadená zákonom. Pokiaľ ide o zákony, o ktoré sa opieram, hej, ktoré boli ešte v súlade s ústavou, to sú zákony, ktoré prijal pán Lipšic a pani Žitňanská. Ja som nemal dôvod ich meniť. Dobre, ale teda na tú výzvu, aby sme mi poslali konkrétne citáty, o ktoré sa opierate, nebudete reflektovať aj naďalej. Tak? Jednoducho, ja som vám teraz odpovedal, že platí ústava a zákon. A keď ste tomu nerozumeli, no tak si čítajte celú ústavu spredu aj zo zádu. Môžeme aj zarepovať vám. Som to vychýbalo. Prosím, ešte nejaké ďalšie otázky? Buď k ekonomike, alebo všeobecné? Dobre, tak ak nie sú žiadne ďalšie otázky, ďakujem vám za pozornosť a tešíme sa na ďalšie tlačenky, kde budeme samozrejme informovať o ďalších oblastiach a iných rezortoch a programoch, ktoré vlast vyhľadá. Ďakujem. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.